Poslední vlastne kapelu a Jura říká, že či už môžeme rieť aj niečo také ostrejšieho. Tak už to ríkal predtým, víte? Tak jedenkrát jeden strýc z Horňacka byli v Parížu, nie? A že si tam dojdú niekde do toho verejného domu. A či tam došli pre ten verejný dům, tam je opäť pater, a či že dívali sa na ten cenník a že v pátém patri 5 franků, že to by si tam aj mohel zajet, čak co? Tož tam vyjeli tým výtahem, otevrú veliká místnosť a tam chodil Černoch z prešívku a rozhazoval piliny a povedá, ženy přijdou, že ne, že tady je samoobsluha. Takže čil dojdu dva bratré šediví z Pištu, Helingonkár, z Borského Mikováša. Máme ich tady někde? Máme.